Pred záhradke pribudne parkovisko. Paradoxne vlastne je tu šanca urobiť predzahradku ešte krajšou, ako je teraz. A to je príležitosť na zmenu. Už teraz je to pekné, musím povedať. Čo sme vedeli, sme spravili sami, hej, ale... Naša úloha bude stokrát niečo krásne. Niečo krásne, presne tak. Niečo ešte krajšie teda. Je to pekné, alebo je to ešte krajšie? Nová záhrada. V nedeľu o 15.45 na Jojke.